Zavítala k nám jar. Ako si už mnohí z vás, a hlavne alergici, stihli všimnúť. Kvetinky rozkvitli, včielky poletujú, kuriatka zobkajú, až sa človeku chce normálne oslavovať. Nuž a ako lepšie môžete oslaviť jar, než tým, že korbáčom vyšľaháte svoje ženy a céry, jak sneh z bielka, i oblejete ich studenou vodou, teraz keď je na teplomeri ťažko 20 stupňov, že nech sú zdravé. A k tejto peknej tradícii, ktorú ocenia mnohé feministky, sa viaže, okrem stušiek na korbáče, aj zo pár pekných rímovačiek. Že keď už niekoho mlátim ako žito, tak nech je to aspoň trochu zábavné. No a jedna z týchto rímovačiek je práve Šibiriby. Poďme si ju prečítať. Len by som chcel ešte poznamenať, že každá oblasť má inú verziu a ja budem samozrejme čítať tú, podobnú tej, ktorá sa používala u nás. SQ príbehy uvádza Kverk číta Šibiriby. Šibiriby, masné ryby. Šibiriby? Čo je šibiriby? Lebo to znie, ako keby autor nevedel začať a na papier hodil tú prvú halus, čo mu napadla. Že mám kreatívny blok a toto hádam rozprúdi myšlienky. Ale nerozprúdi. Však tá prvá polovica verša nie je vhodná ani ako pracovný názov pre film Hľadá sa Dory. Čo si mám pod tým predstaviť? Kto šibe ryby? To veľkú noc založili rybári, ktorí v marci alebo v apríli skočili do rieky a vo vode šibali prútmi o 106, aby tam bolo počas celého roka plno rýb? Alebo sviatok založili moreplavci, ktorí chodievali počas veľkej noci za veľkej tmy oblievať ženy i dievčence preto, aby zistili, že ktorá z nich je morská panna? Lebo ak by ich do rána neodhalili, tak by im vysali všetku krv z tela, či čo? No a korbáče mali pri sebe preto, lebo keď niekoho oblejete vedrom studenej vody o druhej v noci, tak vám zrovna nepoďakuje. Ale potom na čo mali voňavku? Že by to bol chloroform? Možno. Alebo nakoniec budú mať pravdu tí kresťania, ktorí opäť nedodržali to 7. prikázanie i privlastnili si ďalší pohanský sviatok. No ale neviem, v čom presne by mali mať pravdu, lebo aj z tých veľkou nocou je to také všelijaké. Áno, je to sviatok, ktorý si pripomína umúčenie Krista, jeho smrť a nakoniec skriesenie. Čo je asi podobné tomu, ako keby niekto oslavoval, že ste padli zo schodov, zlomili si všetky kosti a nakoniec ste sa po troch dňoch prebrali z kómy. Lenže môj problém spočíva v tom, že neviem, kde v Ježišovom príbehu bolo šiby a kde ryby. Síce, hej, šiby bolo počas celej krížovej cesty, ale ryby? Jedine, že by sa ten sviatok odvolával na iný príbeh. Ten, v ktorom Ježiš využil tú neuveriteľne lákavú akciu z miestneho supermarketu, aby nakúpil strašne veľa chleba a rýb, ktoré následne čo? Rozdal. A z toho dôvodu sú všetci ľudia pred Veľkou nocou takí pobláznení a strašne veľa nakupujú v obchodných domoch, aby si pripomenuli tento nádherný akt. S tým rozdielom, že si všetko nakúpené nehajú, ale to neriešme. Lenže aj tuto mi niečo nesedí. Prečo sa v prvom verši tej rímovačky hovorilo, že mastné ryby? Aká je tam symbolika? Že by Ježiš nakúpil v supermarkete čerstvé ryby a ľudia potom tie čerstvé ryby, ktoré hádam ešte plieskali chvostom, jedli? Ale na čo by ich mastili? Že by ich hltali celé tak, ako to robia pelikány? Jedine, že by to bolo úplne inak. Však rozmýšľajte, ktorý básnik by dal veršu ryby, mastné ryby? Ale takým spôsobom, že vám to doslova jak chvost pleskne do tváre. Však žiadny. To musí byť nejaká šifra. Však kde sa odohráva príbeh o Ježišovi? No predsa na takom mieste, kde rastú aj olivy. A kde sa dávajú olivy, okrem toho, že na pizzu, lisujú sa do oleja. A kde sa dáva olivový olej? Do masných rýb. Takže verš nehovorí o živých rybách, čo skáču a plieskajú chvostom. Nie. Verš hovorí o tuňakovi v olivovom oleji. Veď aj Ježiš z príbehu dáva ľuďom chlieb. A k čomu si musíš dať chlieb, aby si následne nedostal žlčníkový záchvat? Ku rybacej konzerve, ktorá je plná oleja a rýb. Lenže... Potom prečo je ten verš tak zvláštne napísaný? Jedine, že by sa jednalo o spiknutie mocných. Nie, oni nechcú, aby ste vedeli, že tuňak v olivovom oleji je zdravý. Však aj Ježiš ho jedol a na tretí deň vstal z mŕtvych a toho ukrižovali. Nie, svetové elity nechcú, aby sme všetci boli nesmrteľní a odvážny autor tejto rímovačky nám to chcel povedať. Ale my sme boli slepí, alebo skorej hluchí. A mocní mu prišli na to, že odhalil ich tajomstvo a nehali ho zmiznúť. Však viete, kto napísal text tejto rímovačky? No vidíte,
neviete. Oni sa o to postarali a určite zmiznem aj ja, takže zdieľajte, kým to nezmažu. A popri tom dajte like, subscribe a cinknite na zvonček. Díky. Alebo je pravda o vzniku šibiryby taká, že niekto pri šibačke zahlásil tú prvú hovadinu, čo mu napadla, a tak sa to zaužívalo. No, a keď toto všetko vieme, môžeme pokračovať v čítaní. Kus koláča od korbáča. Tomuto veršu som ako decko nikdy nerozumel. A nemôžem povedať, že mu rozumiem aj teraz na staré kolena. Ako môže ísť koláč od korbáča? To koláč rastie na korbáči a ako konárik rastie od korbáča? Alebo je to myslené tak, že idem šibať a ty musíš skryť koláč, aby som ho náhodou nezhodil? Lebo ja som si to ako decko predstavoval doslova, že máš koláč na stole a vedľa neho leží korbáč a ty z toho koláča zoberieš kus a dáš ho niekam inam. Alebo je to varovanie pred návštevou, že rýchlo schovaj koláč, lebo idú. Však vyšibú ťa, oblejú ťa, vypijú všetku pálenku, vybrakujú peňaženku, tak nech ti zostane aspoň ten koláč. Ešte k tomu žuvačku a 5 eur dovačku. A ty, čo by si ešte nechcel? Novú hernú konzolu s mobilom a hodinkami a ešte k tomu ročné prémiové predplatné? To akože dobehneš sem, reku nazdar. Vymlatíš dušu zo všetkého, čo má sukňu, ako by si prášil koberce, no skúsil by si to v takom Škótsku, obleješ stenu, ktorú som minulý rok maloval, praskneš zo pol litra aj na koberec, ktorý sa za to množstvo návštev zmenil na vecheť, dvakrát strekneš to najlacnejšou voňavkou, z ktorej napne aj tchora, natrčíš paprču a reku, dávaj evry? Len aby som sa neinšpiroval tými kresťanskými tradíciami a neposlal ťa na krížovú cestu. Ja ti dám 5 eur. Tuto máš krajec chleba, tuto kus ryby a s pánom Bohom. Ináč, toto by som odporúčal každému rodičovi, ktorý vo svojej domácnosti má viacej členov toho nežného pohlavia. Skúste. Možno sa vám to aj zapáči a možno ušetríte nejaké tie drobné, ktoré potom následne môžete investovať do nového koberca či farby na stenu. Však, keď už to má byť ten pohanský, kresťanský sviatok, tak nech je to už celé kresťanské, nie? So všetkým, čo k tomu patrí. A pokiaľ vás niekto poriadne vytočí, tak si zbúchajte dve dosky a vyhliadnite si pekný kopček, kde z dotyčného môžete urobiť okrasného Ježiška. To je, myslím, ďalšia rada, ktorú si určite oblúbite. Práve ste dopočúvali diel zo série Kverk číta Šibiriby. Tento diel podporili podporovatelia z Patreonu. Pokiaľ nás chcete podporiť aj vy, použite linku z popisku tohto videa, alebo si na Patreone nájdete SQ príbehy. V príbehu bola použitá hudba Acoustic Motivation od autora Jiri Semšišin, Playing in Color od autora Sebastian Bönke a Comedy Cinematic Inspiring od autora Roman Scenic Music. Obrázky ako aj hudba boli stiahnuté z Pixabay. Nájdete ich v popisku. Text napísal, nahovoril i lúči sa s vami Martin Kvergličko. Dňa 9. apríla 2023.